Dnes skúšam licenku, ktorá mení svoju farbu a na každom vyzerá inak. Mala by reagovať s naturálnym pH vašej pleti a teda vám vytvoriť dokonalý odtieň. Nikdy by som nepovedala, že toto je licenka. Neviem ako vy. Je to taký olej. Čo? Ty kokos. Nečakala som, že to je tak intenzívne. Poďme to rozblendiť. Ešte. Ono to je hneď vám to spraví tú farbu. Jak to tam aplikujete. Blenduje sa to naozaj veľmi ľahko a napriek tomu, že sa vlastne jedná o olej, tak mi to nejako nezačalo reagovať s tým make-upom, ktorý mám pod tým, čo je super. Akože za mňa top. Ak by vás zaujímalo, že odkiaľ to mám, tak som to kúpila na britskom Amazone. Značka sa volá Viola House. Na Amazone to stálo, myslím, 24 libier. Takže za mňa je to veľmi pekné. Možno nie je úplne najvhodnejšie pre ľudí, ktorí majú že fakt masnú pleť, to by som asi neodporúčala. Ale ak chcete taký naturálny glow a vyzerá to aj akože je v tom aj zahrnutý rozjasňovač, lebo naozaj tá pleť je prežiarená, tak odporúčam vyskúšať.